Čaute, zdraví vás Dirtypack. V dnešnej recenzii by sme si mohli ukázať kladivo Milwaukee M18 CHX0X. Také zaujímavosti o tomto kladivku: má vymeniteľnú špičku, dostanete ho už v samotnom heavy duty kufri, ktorý doteraz nebol štandardom. Kladivo má antivibračný systém, je veľmi ľahké do ruky, dokáže vŕtať do betónu až do priemeru 26. Toto prevedenie je bezbaterkovom, čiže 0X označenie značí, že kladivo dostanete bez bateriek. Poďme teda na rozbalovačku. Kufrík dostanete krásne zapečatený v kartonovom púzdre alebo obale. Samotný heavy duty kufor je odolný voči nárazom. Pasuje naň ostatný sortiment od Milwaukee. Je k tomu možnosť pripojiť ďalšie kufre, ktoré sa dajú cvaknúť dokopy. Takže rozbalenie samotnej vŕtačky. Ja už tu mám osadenú baterku, pretože už sme s ňou niečo odpracovali. Sme si ju vyskúšali aj v teréne. Vŕtačka je naozaj veľmi jednoduchá a ľahká. Obsahuje aj vymeniteľnú špičku, napríklad na vŕtáky do železa, do dreva. Ručka je veľmi pohodlná. Môžem len vrelo doporučiť. Nastavenie s malinkým sklonom vľavo alebo vpravo pre lavákov. Ukazateľ stavu batérie je na zadnej strane. Je to veľmi praktické, pretože si dokážete aj počas práce rozkliknúť, koľko máte ešte baterky. Stačí nacvaknúť a stroj začne fungovať. Napredu veľmi svietivá ledka, fakt dobrá vec v tmavých priestoroch. Nastaviteľná ručka, takisto celkom dobre odprúžená, nie až taká stabilná. Vymeniteľná špička, toto je veľké plus, ktoré Milwaukee dávam. Vymeniteľná špička za špičku napríklad na vŕtaky do dreva, do železa, do vykružovákov. Treba dať však pozor, pri tejto špičke vám nebude fungovať príklep, ako som si mohol vyskúšať na obyčajných vŕtákoch. Treba použiť SDS plusovú špičku a SDS plusový vrták. Ako som už vravel, veľmi jednoduché vymenenie špičky nazad. Pokiaľ ste nejaký domáci majster alebo majster priamo v práci, niekde potrebujete jeden nástroj za druhý, jeden stroj, dve pomôcky, s ktorými dokážete jednou vyvrtať, druhou zašrobovať napríklad. Patričné oderky už počas pár hodín práce s jednotkou. Baterky veľmi odolné. Zo spodnej strany silná guma protišmiková, čiže keď robíte niekde na streche, nezošmykne sa vám batéria. Takže prvý test, ktorý by som chcel vyskúšať, je postupkový vrták do železa hrúbky asi 3 mm. Vrtačka s tým absolútne nemala žiaden problém. Vrtal som priemer od 5 mm do asi 12 mm. Prechádzal som skrz celý kov. Vŕtačka vôbec nespomalovala, nemal som pocit žiadnej slabého výkonu. Tu máme test vŕtania do šamotovej tehly v hrúbke 20x20 cm. Vŕtačka opäť žiaden problém s prevŕtaním tohoto materiálu.
prisekávaním. Je to už trošku iné kafe. Treba dbať na to, že nie je to sekačka, je to len vŕtačka s prisekávaním. Čiže pokiaľ potrebujete niekde nejaký rožtek odseknúť, nie je to priamo na vysekávanie nejakých veľkých otvorov. Vidíte, tu už malá vŕtačka, menší problém s odseknutím malej hrany. Ďalej by som vám chcel predstaviť aj nabíjačku, ktorú dostanete v tom sete. Jedná sa o nabíjačku, ktorá dokáže nabíjať 6 batérií. Treba si však dať pozor na to, nie všetkých 6 sa nabíja naraz. Pokiaľ vložíte jednu, druhú, tretiu, štvrtú, nabíjať sa bude vždy len tá, ktorá bola strčená prvá, potom ďalšia a ďalšia a ďalšia. Takže pokiaľ sa vám moja recenzia páčila, poprosím odber a like. Otázky do komentárov rád všetky zodpoviem. Takže toto bola moja prvá recenzia. Čauko!